Dobre, takže dobrý večer. Pozdravujem všetkých. Teší nás, že ste sa pripojili aj takto na Zoom, ale aj na live stream cez Facebook. Dnes máme pre vás pripravený webinár, ako si udržať organizáciu v chode na diaľku. Lektorom je Peter Kulifaj z Mládež v ulice, ktorému teraz odovzdávame slovo. Ešte sa možno budú priebežne nejakí ľudia pridávať, tak uvidíme, čo nám budú robiť tie okná. Každopádne na dnešný seminár, webinár sa fakt veľmi teším. Teším sa, že ste sa niektorí pripojili aj na Zoom, že sa budeme môcť o niektorých veciach rozprávať. Ja by som sa s vami dnes rád podelil o takú našu vnútroorganizačnú skúsenosť o tom, ako riešime nejaké procesy, ako komunikujeme, čo nám funguje a čo nám nefunguje. Keď som nad tým rozmýšľal, tak som si ešte uvedomil, že asi je dôležité spomenúť, že Lara to teda aj streamuje na Facebooku. To znamená, že okrem tých z nás, ktorí sa tu vidíme, to môžu vidieť ďalší ľudia. Tak potom aj ja si budem dávať nejakú autocenzuru, prípadne aj vy si dávajte, keď sa budete chcieť deliť o tie vaše skúsenosti. A ja by som asi išiel rovno na to, ako môžem, ako by preskočiť nejaké také úvodné vecičky. Ja som si dnes pre vás nepripravil žiadnu prezentáciu v PowerPointe, ale mám pripravené toto, myšlienkovú mapu. Zdalo sa mi, že akoby, keď sa ideme baviť o tom, ako udržať organizáciu v chode a online, tak proste ten lineárny postup je taký trošku ťažkopádny, tak som si pripravil myšlienkovú mapu. A rád by som sa s vami podelil o nejakých oblastiach, ako sú komunikační nepriatelia, teda nie zátvorka priatelia, riadenie projektov cez software, ako s tým my máme skúsenosť, kde sme padli na hubu a prečo to skúšame stále dokola. Potom niečo, čo sa nazýva, že organizačný minimalizmus. To znamená, že aké nástroje proste používať, aby tie veci fungovalo. A tá posledná oblasť je, že nejaké také life work hacky, že čo používam ja na tú prácu, aby sa mi dobre pracovalo a možno vás to nejakým spôsobom bude inšpirovať. Po každej tej časti, ak budete mať nejaké akoby otázky, svoje postrehy, svoje skúsenosti, tak budem veľmi rád, keď sa o ne podelíte. A idem rovno na to. Nezlaknite sa. Dúfam, že to dobre vidíte. Ja som rozdelil tých našich komunikačných priateľov a nepriateľov. To, čo proste mi napadlo, že sa používa, alebo sme používali niekedy my, a čo som si všimol, že v organizáciách teraz tie často využívané, som dal dokopy. A je to zoznam takýchto 7-8 hlavných nástrojov, ktoré teraz fičia. A začnem od toho najproblematickejšieho, a tým je individuálny chat. V podstate veľa vecí sa proste teraz rieši cez messengery, WhatsAppy a iné nástroje, aj u nás v organizácii a proste je to jeden z najhorších nástrojov, ako proste riadiť procesy a organizáciu a poviem vám akoby prečo, ako ja s tým mám skúsenosť. Prvá vec, a to akože úplne pre mňa najzásadnejšia je, že keď využívame chaty, často si všímam, že my si robíme z ľudí a ľudia si robia z nás osobných asistentov. To znamená, že proste je niečo, čo sa dohodlo na porade, je nejaká vec, ktorá je niekde zapísaná, zaznamenaná, je to nejaká informácia, ktorá sa nachádza v projekte, ale nám sa tú informáciu nechce vyhľadávať a namiesto toho akoby píšeme do chatu kolegom a kolegyňam, že prosím ťa, ako je toto a ako je toto. A proste zjednodušujeme si ten svoj život tým, a zdá sa mi, že tento neduch je akože veľmi taký silný v súčasnej dobe. A preto akože my sa napríklad snažíme v organizácii ten messenger ako keby naozaj veľmi, veľmi obmedzovať. Že proste to messenger
nech je to akýkoľvek, nemôže byť hlavný komunikačný nástroj na riadenie projektu a riadenie tímu. Že to je akoby šialená predstava, že cez Messenger sa dá proste, že sa dajú cez Messenger riadiť procesy. Ak používate niektorý Slack, tak to možno trošku, keď ho máte dobre zvládnutý, ale aj to si myslím, že musíte to mať ako keby dobre optimalizované, aby to proste fungovalo. Tá druhá nevýhoda týchto messengerov je, že my v podstate očakávame rýchlu odpoveď. To znamená, že sedím nad nejakou aktivitou, nejakou úlohou, píšem projekt, alebo robím vyúčtovanie, alebo proste čokoľvek. A mne teraz napadne, že mne tam chýba nejaký vstup. A ten vstup má môj kolega alebo kolegyňa. Tak v prvom kroku, jednak teda v prvom kroku si s neho idem spraviť tú asistentku alebo asistenta, to znamená, že mu idem napísať, že prosím ťa, ako je toto. A v druhom kroku očakávam, že mi proste hneď odpovie. A to je akože úplne druhé šialenstvo, že vytvárame proste na tých ľudí zbytočný tlak v tom, že oni jednak tie informácie nenosia všetky v hlave a druhá, ak chcú aj hneď odpovedať, alebo čo najrýchlejšie, tak je tam proste veľká chybovosť, lebo si to nejako pamätajú tú informáciu, ktorú vám majú poskytnúť, ale nie vždy to môže byť úplne OK. Proste chat není úplne dobrý nástroj, ktorý tú prácu posúva. Vítam ďalších, ktorí ste sa pripojili. Začali sme riešiť komunikačných nepriateľov a postupne si ich prechádzať. Kedy áno, chat, teda Messenger, je akože paradoxne, že ja ho používam, alebo my ho používame vtedy, keď nečakáme rýchlu odpoveď. Akoby naozaj, že keď napíšem niečo do Messengeru, tak sú to veci, ktoré nepotrebujem mať zodpovedané hneď, čo je trochu v rozpore s tým, ako ten nástroj ľudia používajú. Väčšinou to používame, keď je to téma bez nejakých hlbších kontextov. To znamená, že naozaj, že akože chat môžete využívať Messenger na to, že akože kedy sa ide na obed, alebo čo si kto dá na obed, alebo proste také úplne jednoduché veci, ktoré nie sú komplexné a zložité. Potom dá sa to použiť vtedy, ak z tej diskusie na tom chate nevyplýva viac ako jedna úloha. To znamená, že keď napríklad riešite otázku toho, kto bude spracúvať správu za minulý mesiac z nejakej agendy, tak akože technicky to viete vyriešiť cez Messenger a ak sa udržíte v týchto rámcoch, že naozaj budete držať tú jednu tému a nebudete si proste ulietať do ďalších vecí a zároveň vám z toho nebude vyplývať naozaj, že 10 rôznych podúloh. Akoby výsledkom tej diskusie bude, že správu spracúva Lara. Bodka. Akoby chat končí. A to je ďalší štvrtý atribút, kedy my ho používame. Keď je tú komunikáciu konkrétnu, je možné uzavrieť v rámci pár správ. Naozaj, že proste nezačne tam prebiehať to, čo možno viacerí poznáte, nezačne tam prebiehať taký ten slovný ping-pong, kedy v podstate si tam vymieňate nejaké informácie, ten posun proste nejaký nie je. Takže chat naozaj je veľmi málo iba na témy, ktoré sú proste jednoduché, netreba to hneď riešiť a hlavne nerobiť si z tých ľudí, kolegov a kolegyň asistentky. To je akože pre mňa úplne že kľúčové. Ja to strašne nemám rád, keď mi to robia. A moje kolegyne sú super, oni to už nerobia. Ale viem, že som v nejakých ďalších tímoch, kde proste tí ľudia, keď idú v električke alebo majú 2 minúty voľna, tak si vytiahnu ten mobil a proste niečo mi napíšu, že potrebujú vedieť a teraz akože majú pocit, že sú strašne efektívni, lebo využívajú každú minútu, ktorá je, ale proste není to dobré vo vzťahu k tomu, ako ten proces má fungovať. Že akože je to taký celkom zlý nástroj. Čo je ešte väčší akože záhul, je, že skupinový chat. A ja som zažil jednu organizáciu, ktorá
sa riadila cez WhatsApp skupinu. Akože úplne, že seriózne riešili všetku agendu prevádzkovú cez WhatsApp skupinu, bolo ich tam asi 8, všetkých tých členov tímu. A oni tam proste riešili, že úplne všetko a bolo to proste, že strašné, lebo jednak na začiatku sa bojíte nejakú správu vynechať, lebo sa bojíte, že čo ak je tam niečo, čo sa vás týka, ale potom proste, keď vám to pípa každú chvíľku a proste sú tam nové správy, ktorých časť je pre vás úplne že, akože nerelevantná, tak pre mňa ako keby riešiť projekty cez skupinové chaty je taká, že úplne že rezignácia na riadenie tímu a vytváranie tých informačných tokov. Že podľa mňa, ako keby ten projektový manažer sa vykašle na vytváranie informačných tokov, to znamená, že nezaoberá sa otázku, že ktorý typ komunikácie na čo používať a komu je ktorá informácia určená, ale povie si, že OK, veď nech všetci vedia všetko, tak si myslím, že ten manažer akože trošku by sa mal asi zamyslieť, že či toto je ten správny štýl riadenia tých procesov a tej organizácie. A kde sa to dá používať, je to naozaj že na strohé informácie, kde sa nevyžaduje žiadna alebo iba jednoduchá odpoveď. Akože skupinový chat my používame na tie situácie, keď sa napríklad zruší služba v klube, pracujeme s deckami a s mládežou, alebo proste niekto si teraz si decka registrujú klubovnú. To znamená, že pošlú cez taký systém, že chcú mať rezervovaný čas pre seba, tak vtedy si hodíme do skupinového chatu, že ľudia v útorok od 16 do 17 táto skupinka príde, bodka. Akože žiadna reakcia na to není potrebná, nič, je to proste jednoduchá informácia a tam ten chat skupinový je úplne že v pohode. Ale je to akoby veľmi jednosmerné. Trochu tomu podobné je komunikácia v skupine na sociálnej sieti, hlavne ak máte také tie uzavreté skupiny, kde máte nejakú agendu na riešenie. A toto je zase ten stav, že v podstate ako tam pridávate tie statusy na tej sociálnej sieti, tak to vytvára taký ten pocit, že všetci viete všetko, ale v konečnom dôsledku to potom niekedy znamená, že nikto za nič nezodpovedá. Akoby všimol som si, že akoby toto my nevyužívame v organizácii už vôbec, akoby v tej našej, lebo proste niekto do tej skupiny niečo napísal, že treba spraviť toto a toto. Prebehla k tomu nejaká diskusia pod tým príspevkom, ale v podstate väčšinou nie je toho, kto by to vyhodnotil, hlavne ak sa v tej diskusii objavili nejaké protichodné názory. To znamená, že potrebujeme vyriešiť problém, že čo napíšeme do projektu Adam, padne tam nejaký nápad, prebehne nejaká diskusia v tom vlákne, kde sa dostanú ľudia do nejakého opozitného postavenia, že jeden chce to a druhý ono. A týmto ako keby končí, lebo medzičasom sa tam už objaví nový príspevok a je to také veľmi akoby nedôsledné. A to, ktoré riziko ja tam ešte vnímam, je, že časť ľudí vyvoláva, ako keby nahrádza kvantitu komunikácie v týchto skupinách akoby kvalitou, respektíve tá kvantita vyvoláva pocit toho, že sú strašne zanepráznení a že na to makajú. Akože v zmysle, že komentujú všetko, čo sa komentovať v tej skupine dá a vyjadrujú sa k tým veciam, ale potom tie veci nemá kto robiť. Hej? Že ako keby končí to pri tom, že keď poviem nejaký názor, tak akože splnil som si svoju úlohu. Povedal som, napísal som, čo si o tom myslím a tým to končí. A to tiež úplne není ako keby efektívne. A ten názorový ping-pong je v tomto type komunikácie úplne ako, že pozrite si klasické skupiny, kde sú nejaké rozpory, tak tam úplne vidíte, ako proste to je iba jeden názor vo vzťahu k druhému a tí ľudia si to vracajú. A naozaj, že hlavne, keď je nejaký konflikt v týme a ten konflikt sa začne objavovať v tomto type komunikácie, tak to sa
proste tam nedá vyriešiť. Že proste nevyriešite na sociálnej sieti nezhody medzi dvomi kolegami, ani by som to akože nerobil, že to není úplne dobrá cesta. A zároveň je tam takéto riziko, že ak niektorí ľudia majú pocit, že chcú presadiť nejaké svoje myšlienky, tak namiesto toho, aby sa toho o tom bavili individuálne s kolegami a s kolegyňami, tak to pustia do tej skupiny a vlastne tak sa snažia ako keby osloviť tie davy, ktoré sú v tej skupine pre tú svoju myšlienku, namiesto toho, aby to naozaj riešili postupne krok za krokom a potom sa to zase celé zamotá. Takže to je tiež taký akože riziková vec. Tieto tri kategórie sú pre mňa tými komunikačnými nepriateľmi. Akoby nemyslím si, že toto sú úplne vhodné nástroje na vedenie projektov a riadenie organizácií na diaľku. Že mne osobne sa neosvedčili a nepoznám úplne veľa úspešných príkladov organizácií, ktoré by dokázal cez tieto tri nástroje akoby viesť svoj tým. Potom je tu ten mail, ktorý je akože starý, dobrý mail, ktorý si myslím, že už s ním sa dá pekne pracovať, hlavne ak ho máte nastavené v offline mode. To znamená, že neviem, koľko z vás to tak máte, ale v zásade maily vám chodia iba vtedy, keď si refreshnete schránku. To znamená, že fyzicky kliknete prijať a odoslať správy, inak vám správy vôbec nechodia. Akoby žiadne pípanie, žiadne nové správy počas toho, ako sa sústredíte, nič. Ste v offline mode. Toto už využívam niekoľko rokov a proste je to super. Akože maily si refreshnem 2 až 3 krát za deň a pokiaľ si to viete dovoliť, tak vám to veľmi pomáha udržať sa v hlbokej práci, že proste robíte namiesto toho, aby ste stále riešili nové vstupy. S mailami je super, ak dokážete udržať koncept inbox zero. To znamená, že v piatok po obede máte schránku mailovú prázdnu. Nie je tam žiadny mail. Jednak je to fajn na psychický pocit pred víkendom. A v podstate mailová schránka nie je úplne dobrý nástroj na to-do list. Akože pokiaľ používate Gmail, respektíve máte svoje firemné organizačné konta prepojené s Gmailom, tak sa to dá štítkovať, dá sa to nejako spraviť. Ale v princípe nie je úplne dobré mailovú schránku používať ako to-do nástroj. A ten koncept Inbox Zero je super. A určite sa to dá. Akože skúste to. Je to akoby fajn. Čo sa týka tých mailov, tak ono je fajn, keď v týme tí ľudia majú akoby aspoň také základné znalosti, ako pracovať s mailom. Lebo ono to znie ako úplne absurdné, ale akože občas sa s tým stretávam. Že je rozdiel, akože je dobre vedieť, komu patrí slovo, tá položka, že komu je mail určený, pre koho je určená kópia a pre koho je skrytá kópia určená. Do kolónky komu dávam toho, od koho očakávam nejakú reakciu. To znamená, že naozaj čakám, že ten mail na neho odpovie alebo má niečo spraviť, proste má tam prebehnúť nejaká interakcia alebo si to má zaznamenať do nejakých svojich databáz. Do kópie dávam tých, ktorí majú tá informácia na vedomie, ale neočakávam od nich žiadnu reakciu, ale ak proste oni sami vyhodnotia, že tam je niečo, nejaký kontext, ktorý je pre nich dôležitý, tak reagovať môžu. Ale zase neočakávam žiadnu reakciu. Skrytú kópiu nepoužívam takmer vôbec, respektíve používam ju iba na robotov a k robotom sa ešte dostanem. To sú ako keby nejaké automatizované procesy, keď do skrytej kópie dáte nejakú adresu napríklad softveru na riadenie projektov a ten mail vám rovno padá do systému.
A akože tam je zbytočné to dávať do komu alebo do kopie, ale vtedy to proste dám do skrytej kopie. Potom super je, ak ľudia v týme počas toho, ako fungujete, dávajú vhodný predmet do časti, že predmet. A ideálne je, ak tam napíšu aj očakávaný krok. To znamená, že príprava na poradu, prosím poslať body do 14. novembra. Akoby je už rovno v tom predmete napísané, že čo sa od tých komunitného učení očakáva a aký je vlastne ten výstup. Akoby také tie predmety v mysle, že porada, alebo info, alebo akože úplne že všeobecné pojmy, akože môžete to dávať, ale efektívnejšie je proste pracovať s tým takto. Tento tretí bod mám s otáznikom, neviem, ako vy s tým máte skúsenosť, ale ja som si zvykol na základe toho, že sa to používa aj na Facebooku, ale aj proste inde, aj v tých softveroch. Keď spomínam niekoho v maili, tak pred jeho meno dávam zavináč. Akože naozaj tá hlava sa naučila fungovať tak, že keď čítate ten text a vidíte tam zavináč Peter, tak tie oči vám tam hneď skočia. To znamená, že ja si tam viem celkom pekne zachytiť, že čo sa ma úplne týka a kde tam je nejaká úloha, ktorá so mnou súvisí. A naozaj to pomáha, že ak máte iba čistý text bez tých zavináčov a to vaše meno sa tam niekde vyskutne, tak vy si ho samozrejme všimnete, ale s tým zavináčom proste tá pozornosť je na tie mená úplne že taká filtrovaná. Je to celkom dobrý pomocník. A tá posledná, taký typ je, že nemiešať v tých mailoch príliš veľa tém. Akoby v zásade sa snažíme v organizácii presadzovať pravidlo, alebo snažím, že jeden mail by mal mať nejaký jeden predmet a jednu tému. A keď chcem otvoriť inú tému, tak mám iný mail a iný predmet. Proste, aby v tom bol poriadok aj kvôli vláknam, aj kvôli proste nejakému prehľadu. Takže toto sú super veci, inak na internete nájdete kopec článkov, ako proste s mailami pracovať, ako sa dostať do toho stavu inbox zero. A maily mám celkom ešte rád, aj keď teda dneska sa budem skúsiť trochu dotknúť aj toho, že či tie maily sú teda mŕtve, lebo podľa niektorých sú mŕtve. Že to je proste, mail je na ústupe. Skype, Zoom, akože super. Podľa mňa tam sme úplne veľmi rýchlo všetci pochopili pravidlá, vypnutý mikrofón, keď nehovorím. Ak to je nevyhnutné a proste dá sa, tak mať zapnutú kameru. A potom ešte také, čo myslím si, že ľudia na to makajú, je, že nemajú popri tom, ako majú poradu cez Zoom, zapnuté proste iné okná, kde robia inú prácu a len tak to akože počúvajú kolegov a kolegyne by jedným uchom dnu a druhým von. A ak prezentujete, tak je super, ak sú teda vypnuté systémové zvuky. To znamená, že keby mne tu teraz došiel mail, ktorý mi nepríde, lebo mám mailovú schránku v offline mode, tak vy všetci počujete akoby to pípnutie, keby mi chodili správy z Messengeru, všetci to počujete a je to celkom také rušivé. Takže to, akože tieto prvé dve veci úplne sa mi zdá, že sú jasné a ľudia to strašne fajn používajú. Toto sa ešte občas stane, že proste na to sa zabudne a potom to není, a potom to trochu ruší. Telefonáty. Ja strašne nemám rád telefón. Akoby mne sa dovolať je asi najťažší spôsob, ako sa dá so mnou spojiť. Teda kolegyne už zdvíham, lebo viem väčšinou, o čo ide, ale ak vidím neznáme číslo, tak akože to nezdvíham, že väčšinou, že vôbec. Známe čísla zdvíham iba vtedy, ak mám pocit, že viem, čo by ten človek chcel riešiť, a potom teda kolegyne zdvíham väčšinou vždy, keď sa dá. Akože toto asi závisí od vašej osobnosti, ale to, čo mne na tých telefonátoch vadí, je, že v podstate není úplne vhodný na otváranie nových tém. Že keď chcem proste riešiť niečo hlbšie s človekom, tak ja v zásade neviem, že čo on práve robí, či nie je náhodou ponorený do nejakej hlbokej práce,
či proste v akom je stave. Takže ja to napríklad robím tak, že keď chcem niečo s kolegom alebo kolegyňou riešiť cez telefón, tak najprv posielam mail, kde si normálne dohadujem termín na telefonát. Takže ten telefonát je super, že veľa vecí sa tam vďaka nemu dá ujasniť, ale dohadujem si to normálne ako termín. Takže že keď nejaká hlbšia téma ide, lebo proste väčšinou, neviem, ako vy máte štatistickú skúsenosť, ale ak chcete s ľuďmi niečo hlbšie témy riešiť s telefonátom a zavoláte, tak na prvú dobrú to proste nedáte. Že buď zase ten človek tak ako v tom Messenger, že niečo vám povie, lebo proste niečo v tej hlave má, ale nemá to tak väčšinou upratané, ako keď si ten telefonát pripraví sa na ňo a viete, o čom sa idete baviť. Takže pre mňa je to taký akože super nástroj, ale nie ako prvý krok pri niektorých veciach. Akože vtedy je pre mňa lepší ten mail. Ale mám, veľa ľudí som si všimol, že proste ten telefón uprednostňuje pred tými mailami, lebo má pocit, že to vyrieši rýchlejšie a asi aj vyrieši. Akože veľa vecí asi aj vyrieši rýchlejšie. A akože som v tom taký, že neviem, no sám akože neviem, že čo si o tomto nástroji akoby myslieť. To, čo sa mi jedine osvedčilo, sú tie termíny na tie telefonáty. Posledné štyri sú individuálne rozhovory. To je taká tá klasika, akože tam je pre mňa kľúčové, že príprava. Keď proste, ale to je pri všetkom, pri všetkých druhoch komunikácie, že keď sa máme s niekým o niečom baviť, tak bez prípravy to proste nejde. A myslím si, že to, čo rozhoduje o tom, že či sa veci posúvajú, je to, či sa ľudia na stretnutia a komunikáciu pripravujú. Proste ak sa nepripravujú a berú to tak, že veď, tak teraz budeme mať Zoom, budeme mať poradu, prídem tam, videl som nejaké body, tak už na mieste to vyrieším, tak si myslím, že tá chybovosť a tá kvalita tých rozhodnutí je proste strašne slabá. Takže myslím si, že to, čo odlišuje dobré organizácie od tých priemerných, alebo skvelé od tých priemerných, v rámci toho motora je, ako dôsledne sa tí ľudia pripravujú na stretnutia a proste na tú agendu, ktorú majú riešiť. Že my tu dneska budeme spolu asi hodinku a kúsok a príprava trvala 3 hodiny. Hej, že vlastne ako keby, že ten nepomer tam je niekedy taký akože jasný, ale že až vtedy tie stretnutia majú zmysel, ak sa proste na ne pripravujeme. A ja som si zvykol a celkom mi to pomáha potom robiť aj zápisy ostatným členom tímu z tých stretnutí. Ak sú individuálne a je to naozaj niečo, že potrebujeme niečo riešiť, o čom chcem, aby vedeli aj ostatní členovia k tímu, čomu sme sa dostali, tak im normálne posielam zápis. Takže sedel som s kolegyňou Karin, bavili sme sa o tomto, k tomuto projektu, k takémuto záveru sme sa dostali. Lebo to sa tiež častokrát úplne akože nedieje, že tí dvaja ľudia si to povedia, a zvyšok toho týmu to potom proste nevie, aký je výstup tých stretnutí. Alebo sa to proste dozvedajú na tých poradách. To, čo sa mi ešte, čo sa nám akože celkom osvedčilo v tom čase, je, že ja som to nazval, že včasné skupinové rozhovory, a to je také, že skôr ako sa dostaneme k porade, tak väčšinou tie jednotlivé body, ktoré tam sú, majú nejaké trecie plochy. A tie trecie plochy sú buď akoby obsahové, alebo sú medzi ľuďmi. A super je, ak sa tie trecie plochy vyriešia ešte skôr, ako príde k tomu veľkému poradovému stretnutiu. To znamená, že keď si proste tie parciálne otázky vyriešia tí jednotliví ľudia v týme predtým, a proste na porade sa už potom riešia iba nejaké závery a konkrétne kroky, ako sa budeme k tým výstupom a výsledkom dostávať. A to sa mi zdá byť tiež strašne super vec. Akože nefunguje nám to úplne dokonale, ani k tomu sa neblížime, lebo častokrát sme v takom stave, že fakt na tú poradu čakáme,
lenže potom sa zasekneme na tom, že riešime iba tie trecie prochy a neposúvame sa v procese. Takže preto sa snažím tlačiť to do toho, aby tí ľudia si to vyriešili ešte predtým. Samozrejme, porady musia mať zápisy s termíny a zodpovednými osobami. To proste bez toho akože nejde. A priebežné hodnotenia plnenia. Či sa tie veci, ktoré sú v tom zápise, plnia. Kedysi som bol, akože za mňa je to, čo sa týka tej prípravy, až tak dokonca, že kto není pripravený na poradu, tak tam ani nemá sedieť. Že to je strata jeho času, je to strata môjho času, proste všetci strácame čas tým, že niekto tam príde nepripravený, kladie základné otázky, ktoré boli v podkladoch, neprečíta si projekt, neprečíta si proste tie veci, ktoré si mal prečítať, pýta sa nás ostatných na to, čo už mal dávno vedieť, že tam by som bol fakt, že striktný. Akože bez prípravy na poradu prísť, to je akože FX. Úplne bez debaty. Potom sú tu také, že listy a faxy, to som tam proste dal už iba tak, že sa to používa v tej oficiálnej komunikácii a tak. A také akože veľmi, veľmi jasné nejaké, alebo jednoduché príklady, ako sa riešia nejaké situácie, že meškám na stretnutie. Neviem, ako máte skúsenosť vy, ale väčšinou mi akože príde správa na Messenger za minútu termínu stretnutia, že meškám, že akože, sorry Peťo, meškám, a o minútu má začať stretnutie a ešte to človek pošle na Messenger. Tak akože ten proces, keby som to mal brať, že informáciu o tom, že meškám, dávam človeku vtedy, keď už viem, že to meškanie vzniklo. No, že keď ja viem, že z iného stretnutia alebo z domu odchádzam o 15 minút neskôr, ako som plánoval, to znamená, že prídem na ďalšie stretnutie o 15 minút skôr, tak nepíšem minútu predtým s nejakou nádejou, že vlastne ja to nejako dobehnem. Je to také akože nerealistický optimizmus, ale fakt píšem vtedy, kedy už viem, že to meškanie proste bude. A pre mňa najlepšia forma je ani nie chat, lebo nie každý môže mať zapnutý mobilné dáta, takže nespoliehať sa na to, ale buď akože SMS-ka alebo priamo telefonát. Takže v tomto prípade mi to príde ako ten spôsob, ako sa to má riešiť. Potom je tu, že napríklad potrebujú ľudia informácie o tom, ako propagovať donora na web stránke. Akože úplne prvá vec, pozriem si to v papieroch a ak to z toho nepochopím, tak proste píšem mail. Aby ten človek, ktorý to má na starosti, mohol odpovedať v čase, kedy on potrebuje. Ale v zásade to ani väčšinou nie treba, lebo väčšina tých informácií je proste v tých papieroch. Zajtra sa ruší služba. OK, akože skupinový chat môže byť proste jednoduchá informácia, že zajtra není služba, lebo není elektrina. Netreba tam žiadnu odozvu. A plánovanie harmonogramu aktivít na tretí kvartál, tak to je pre mňa ako keby mail a zaradenie do parádu a všetky tie kroky, ktoré sú medzi tým. Máte nejaké postrehy k týmto nástrojom, alebo aké máte skúsenosti vy s tým, ako komunikujete v týme? Aké nástroje proste používate, alebo toky? Tak ja osobne používam Discord. Považujem to za najlepší možný komunikačný prostriedok z toho dôvodu, že na tom Discorde si viete založiť samostatné roomky, do rôznych roomiek sa píšu rôzne veci, viete tam označovať zamínač everyone here, rôzne role. Osobne môžete písať, keď to máte nastavené na only mentions, no tak vám vlastne bliká iba to, čo je dôležité, viete si tam oznamy zakladať, viete si automatizovať ten server, ak je tam viac ľudí, že napríklad verejnú, že automaticky si kliknete rôzne role a tak, viete tam pripínak spraví, odpovedak na správy a tak, čiže videohovory samozrejme sú tam možné, takže za mňa Discord. To znamená, že máte už jeden komplexný nástroj, ktorý ako keby tú komunikáciu drží v nejakých rámcoch a línii.
Tak akože robím vo viacerých projektoch, no robím ako robím, hej, 16 rokov mám, ale Discord väčšina a efektívne je to. Super, ďakujem. Máte ešte niekto chuť sa podeliť o svoju skúsenosť s komunikačnými nepriateľmi? Alebo priateľmi. Kľudne, ale si zapni, máte už zvuk. Áno. Moji komunikační nepriatelia. Zabudám si zapínať zvuk často. No, ja som prešiel viac menej asi všetkým takým tým najrelevantnejším, už aj Zoomom, aj Skypeom. A teraz sa nám celkom dobre používa. Ja pracujem na magistráte. Tak 365 Office, akože ja mám pocit, že to ponúka strašne veľa možností, že je tam strašne veľa funkcionalít integrovaných a za mňa teda 365 momentálne, že extrémne vyhráva vo všetkom. No a že dá sa tam fakt všetko. No. Dík. Akoby aj 365, aj to, čo tu bolo spomenané, akoby už asi trochu zaťahujeme do takého komplexného softverového riešenia. Ale asi Microsoft projekt nepoužívate. Vieš čo, je to, viem, že to tam je, ale ešte sme to nepoužívali. Nie? Uh-huh. Ale určite je to jedna z vecí, do ktorej chcem zabrdnúť v rámci projektov managementu, ale to je ako keby strednodobý cieľ, že si to celé poprezerám. Čiže všetko, čo potrebujem, v tejto chvíli používam, ale verím, že aj v tom Microsoft projekt Project by som našiel kopec užitočných pomôcok. No, ďakujem. No, ja sa rovno od toho odrazím, že ja som dlhé roky používal Trello. Niektorí, ktorí ste vyplňali ten dotazník, tak ste ho spomínali tiež. Ja vám ho tam zozdieľať jednu z vecí, ktorú sme ako keby v Trello riešili. Trello má taký veľmi vizuálne jednoduchý systém, kde máte takéto ako keby stĺpčeky. A tie stĺpčeky úplne primitívne proste viete takto posúvať. Akože je to strašne user-friendly, máte mobilnú aplikáciu k tomu. A potom ešte v rámci tých stĺpčekov máte napríklad, ako keby viete si otvoriť, že tuto bol nejaký kurz varenia, viete tam dať nejaký popis, prílohy a proste robiť kopec checklistov. A k tým checklistom viete ešte potom pridávať ľudí, ktorí sú zodpovední za tie úlohy, dokonca aj s termínami. Takže keď, akože Trello som fakt ja osobne dlho využíval, už asi 7-8 rokov, ale na takú skôr osobnú agendu. Ale viem si predstaviť, že cez Trello proste viete riešiť všetky projekty a je to naozaj vizuálne veľmi jednoduché. Keď máte v týme ľudí, ktorí nemajú úplne radi takú tú lineárnu štruktúru myslenia, ale chcú sa s tým hrať, to znamená, že tuto je nejaký že zberný kôš, tuto je že veci, na ktorých aktuálne robíme, tuto sú veci, ktoré stoja a tak ďalej, tuto viete mať tie jednotlivé úlohy a vy si ich viete ten workflow proste jednoducho úplne posúvať ako chcete. A naozaj, že viete ešte potom v tých jednotlivých úlohách viete, máte checklisty a viete mať aj akoby komentáre k tomu. To znamená, že tu som spravil toto, savenete to a všetci ľudia v týme to proste vidia. A môžete ten komentár sledovať, jeho zmeny, môžete tam spomínať ľudí a zase cez tie zavináče a tak ďalej, že proste veľmi super vec, akože v zásade. Nepodarilo sa mi do toho kolegyne úplne dotlačiť a to z takého jedného akože prozaického dôvodu, že proste tieto veci, keď začnete používať, tak to chce akože brutálnu sebadisciplínu. Akoby, že naozaj, že buď ste dôslední v tom, že tam tie veci hádžete a pracujete s tým riešením,
A ako sa zvykne akoby hovoriť, že čo není v Trele alebo Frele alebo akomkoľvek systéme, to proste neexistuje. Takže vlastne a ako náhle je časť ľudí v týme, ktorá stále fičí iba na mailoch alebo na telefónoch a neaktualizuje tie veci v tých systémoch, tak proste to nebude fungovať. A mne sa to úplne nepodarilo v týme ako by presadiť, lebo neviem prečo. Ale prišiel som teda s druhým pokusom. A ešte vám ukážem jednu vec, takú súkromnú. Dúfam, že tam nemám úplne niečo také diskriminujúce, alebo teda diskriminujúce, aké. Že ja som si tam riešil celý život v tom Trele pracovný. To znamená, že teraz to je veľmi také jednoduché, lebo už ako keby mám aj iný systém. Ale mal som proste takéto kolónky, že zberný kôž, čakám na ďalšie kroky, týždenné priority a jednotlivé dni. A na konci ešte, že hotovo. A teraz, keď som mal akékoľvek úlohy, tak som si ich sem hádzal a každý piatok si robím týždenné plánovanie. V rámci týždenného plánovania mi vyskočia nejaké týždenné priority. A tie si potom takto rozhadzujem do jednotlivých dní. A tým pádom, keby viem, čo mám robiť, mám k tomu nejaké poznámky. A keď ten deň skončí, to znamená, že ja tie veci mám buď hotové alebo nehotové, tak si jednoducho zoberiem celý pondelok, dám si ho nakoniec a už zase tu mám ako keby útorok. Hneď akože aktuálny deň. Takže že proste takýmto systémom si viete naozaj riešiť aj proste vlastný management toho, aké úlohy máte, ako s nimi robiť. A mne to veľmi ako keby pomáhalo. Že ja som mal všetky veci, ktoré som mal, všetky moje zodpovednosti, ktoré som mal, nielen v práci, ale aj akože v osobnom živote, vo vzťahu k deťom, všetkému som mal proste tu. A keby ste ma o polnoci zabudili, že aké sú moje aktuálne úlohy, tak ja si toto otvorím a vidím to tam, že proste nič iné neexistovalo. My sme ale v práci, keďže som neúspel strelom, tak som chcel skúsiť druhý pokus. A dostali sme sa k takému systému, ktorý sa volá veľmi podobne. A volá sa, že Frelo. A ten vyzerá takto. On je viacej taký akože lineárny, aj keď on tiež dokáže to, čo ste videli tam, tie stĺpce. Stoja za tým ľudia z Čech. Trello je, myslím, americký. A proste Frelo je český, ale viacej funguje ako keby v takej lineárnej rovine. A tuto máte takéže projekty. Tuto máme my ako keby nejaké projekty, ktoré sú není iba projekty v zmysle, že donor aktivita, ale je tam napríklad aj že organizačné veci, porady, propagácia, marketing a tak neviem čo všetko. A spolupráca so školami. A potom, keď si každý jeden projekt otvoríte, tak tam vytvárate proste to-do listy. Napríklad k tomuto školeniu bol tento to-do list a jednotlivé úlohy, ktoré som akoby mal. Keď niečo máte hotové, tak proste si to zakliknete, ono vám to zmizne. Keď si tú úlohu otvoríte, tak ju môžete akokoľvek komentovať, pracovať s ňou, môžu komentovať kolegovia, kolegyne. Môžem vám to ukázať napríklad tuto. Máme napríklad, že to-do list je záverečná správa, potom realizácia nejakých aktivít a rozpočet. Vy si tam dokonca tie rozpočty viete aj nejako definovať, viete si sledovať trošku čerpanie tých rozpočtov a viete tam akoby sledovať tie komentáre. Ono, ak by vás to zaujímalo, toto zvládne v podstate aj Trello. Trello, Frelo zvládnu podobné veci a je tam strašne super vychytnáviek, ako napríklad, že e-mail pre zasielanie komentárov. A vy si viete ku každej jednej úlohe vygenerovať jedinečný e-mail, ktorý keď dáte do kópie, tak ak ten e-mail odošlete a dáte tam túto adresu, tak sa vám to rovno hodí sem akoby ako ďalší komentár. To znamená, že vy máte úplne super prehľad k jednotlivým úlohám, ako prebieha u nich diskusia. Máte akoby dashboard, kde máte tie termíny, koľko ste do termínu, koľko ste po termíne. A toto je to, čo trochu tie maily vytláča, lebo vy už o tých úlohách nediskutujete cez mail, ale diskutujete cez ten systém
A v tom systéme v podstate všetci, ktorí sú pri tých jednotlivých úlohách určení, že majú na nich pracovať, tak proste vidia, čo sa mení. A tým pádom vám ten mail odpadá, že vy ho už akoby interne nepotrebujete. Takže toto sa mi zdá, že toto je proste vec, ktorá, ak máte väčšie týmy, tak dá sa s niečím takýmto hrať. Napríklad nezabudnite na 2% z dane, čo skoro je akoby termín pre registráciu, tak som si proste vytvoril úlohu, spravil som si ešte nejaké podúlohy a potom si to jednoducho akoby škrtám a mám počet, mám o tom proste prehľad. Keď si kliknete na tú ich stránku Frelo.cz, oni tam majú nejaké príklady implementácie proste tohto systému, napríklad mesto Brno ho používa, a to už to by ťa možno mohlo zaujímať, že ten chlapík z Brna ukazuje, že ako oni napríklad nasadili v meste Frelo na proste riešenie všetkej tej agendy, ktorú majú. Takže je to celkom také inšpiratívne. Potom sú tam ešte ďalšie nástroje, ktoré, tieto som skúšal, ako Todoist, Basecamp, akože môžete skúsiť, podľa mňa sú viacej na individuálnu prácu než skupinovú, aj keď teda oni tam majú možnosti aj ako keby firemných kont. Ten Microsoft projekt, akože do toho by som kolegyne v živote nedotlačil. Akože Microsoft má skvelé riešenia, ale to si myslím, že on tam, on tým, ako je trochu schematický a taký analytický, tak tamto chce proste tú disciplínu ešte vyššiu. Proste Microsoft projekt je podľa mňa super, ale to musíte tých ľudí mať takých, že s tým chcú robiť. Tieto Asana a Redmine, s tým proste nemám skúsenosti a viem, že existujú, iba som ich tak bežne videl a potom proste sú asi ešte nejaké iné. Takže akože keby som nás trochu dotlačila tá korona do toho, že sme na niečo takéto prešli. Akože to je asi to, tá hlavná zmena, že keď proste potrebujete už pracovať na diaľku a riadiť ten tým a tie procesy a naozaj už máte milión komunikačných nástrojov, ako to robiť, tak v konečnom dôsledku sa dopracujete k tomu, že by ste potrebovali jeden, ktorý proste je prehľadný a tie veci integruje. A preto my sme sa akoby vrátili potom trele k niečomu, že skúšame niečo iné, teraz to máme druhý mesiac, implementujeme. Takže tá najväčšia výzva je naozaj tá disciplína v tom vyplňaní. A uvidíme, no. Akože keď to bude fungovať, tak to bude super a tá produktivita a efektivita sa zvýši. A ak to nebude fungovať, tak akože sa vrátime o vývojový stupeň späť. Ale myslím si, že ako keby mať takto rozbitú komunikáciu je skutočne akože vývojový stupeň späť. Neviem, ako to máte v evente, Lara. Ako riadite procesy? Vieš čo, my prevažne využívame tiež 365 Microsoft. Uh-huh. A v podstate celkom akože to využívame, že aj napríklad Forms, aj SharePoint, uh-huh, aj OneDrive, všetko, aj v podstate kalendár podujatí sme mali vytvorený cez Forms. Na čo sme sa ešte nedali je Microsoft Teams. Využívame skôr Zoom na naše tieto porady a nejaké stretnutia online, lebo sme zistili, že Teamsy nám nevyhovujú ani na takéto naše webináre. Je to oveľa komplikovanejšie a nestabilnejšie než napríklad Zoom. Ale čo sa týka riadenia našich procesov, tak využívame Outlook a ostatné tieto produkty, ktoré má Microsoft. A myslím si, že aj budeme v tom pokračovať, len ako ty hovoril, je to celkom také náročné, čiže ešte sa potrebujeme v tom učiť. Aby sme v podstate využili všetky tie funkcie, ktoré sú tam, len ešte ich nepoznáme. Hej, on má úplne super akože funkcie, ten Microsoft, len aj treba sa ich naučiť.
Akože pre mňa taký skvelý príklad toho, ako môže nejaký systém fungovať, je akože v zásade EduPage. Akože kto máte deti a používate EduPage, tak tam proste máte, akože viete komunikovať s učiteľmi, vidíte známky, vidíte, akože je to super, hej, že také niečo presne, že čo keby ste mali riešiť cez 500 nástrojov, tak toto vám jeden nástroj dal dokopy. Akože myslím si, že keď je takto user-friendly aj software na riadenie procesov a projektov, tak je to super, no. Tak. No, čo je také akoby výzva, je, že organizačný minimalizmus. Ja som si dovolil akože trochu zmeniť názov digitálny minimalizmus, ktorý používa Newport. Má také dve skvelé knižky a dneska by som rád spomenul knižky. Hlboká práca a digitálny minimalizmus. A on v podstate ten digitálny minimalizmus definuje tak, že je to filozofia využívania technológií, ktoré zameriavate váš čas v online priestore na malý počet dôsledne vybraných a optimalizovaných aktivít, ktoré významne podporujú vaše hodnoty a následne sa zbavíte všetkého ostatného. Takže keď túto paralelu zoberiete na organizáciu ako takú, tak pre mňa je to opäť, že hľadám také spôsoby komunikácie, využívania technológií, procesov, ktorých budem mať malý počet, veľmi budem vedieť, prečo ich používam a všetkých ostatných sa proste zbavím. Akože do tohto stavu by som sa chcel dostať v organizácii, že tak sa to proste bude. Že naozaj, že vytriediť z toho, že čo je úplne že zbytočné, respektíve čo budeme využívať v minimálnej miere a na čo, v čo budeme používať úplne že dôsledne. A keď to budeme dôsledne používať, tak nám to úplne bude stačiť. Lebo tá paralela je v tom, že on tvrdí, že akože každý nástroj má nejaké výhody. Akože Facebook má nejaké výhody, LinkedIn má výhody, TikTok má výhody, proste všetky sociálne siete majú nejaké výhody, ale že vy nemôžete zabúdať proste na tie nevýhody. Že to, že niečo má nejakú malú výhodu, ešte neznamená, že to musím proste používať, ak to má kopec nevýhod. To znamená, že aj, aj pri tom riadení tej organizácie na diaľku proste hľadať iba tie nástroje, ktoré majú ten najväčší prínos. A tie ostatné odseknúť. Akože ťažko predstaviteľné, ale toto si myslím si, že je ten optimálny stav toho organizačného minimalizmu, keď proste takto ten človek, alebo takto tá organizácia funguje nejakým spôsobom. Vie, prečo tie nástroje používa a má vybraté naozaj, že dôsledne tie nástroje. My v organizácii v podstate používame Google Kalendár, Google Drive, akoby na zdieľanie dokumentov. Chcem tam ten WhatsApp a Messenger, Frelo a Trello. Ten Google Kalendár je pre nás taký veľmi celkom silný nástroj. Ja vám ukážem svoj Google Kalendár. Takto vyzerá môj aktuálny týždeň. On je prepletený súkromnými a pracovnými vecami, znamená, že nájdete tu presuny, znamená, že dávam si to kalendára presuny, lebo oni proste zaberú občas veľa času. Nájdete tu nejaké moje osobné veci, to znamená, že potrebujem vyzdvihnúť deti zo školky, Lukáš bol u zubára, blablabla. Nejaké veci, ktoré súvisia s mojim akoby snahou podnikať, lebo 10 rokov chcem byť podnikateľ. A nájdete tu veci, ktoré vidia moji kolegovia. To je toto červené. To znamená, že oni proste vidia, aký je môj čas. Ja si viem otvoriť kolegyne, vidím, ako oni majú zatriedené veci. A v podstate, keď chceme plánovať nejaké stretnutia alebo niečo, tak si vyfiltrujem všetkých, ktorých tu mám. A podľa toho viem, že proste, kedy nejaká porada áno, kedy nie. Prípadne na čom tí ľudia v danej chvíli robia. A toto samozrejme, že sa synchronizuje s mobilom, to znamená, že keď sa ma niekto chce opýtať, že čo robím 9., 12., 10., či mám nejaký čas, tak pokiaľ tam ešte nič nemám, tak poviem, že áno.
V zásade ja si robím vždy v piatok týždenné plánovanie, to znamená, že každý jeden piatok si naozaj sadnem ku kalendáru, naplánujem si harmonogram na ďalší týždeň, naplánujem si prípravy k stretnutiam a objavia sa nám takéto, že časové bloky. A to sú proste, že napríklad príprava na stretnutie XY a tým pádom si vlastne bukujem, si proste rezervujem čas na nejaké veci, aby som vedel, že vtedy na tom budem chcieť robiť. Takže Google kalendár úplne super, aj tímovo, akože jednoduchá vec. To isté máte v Outlooku v zásade, že ak používate v týme Outlook, tak si zdieľate si veci s kolegami takto. To, čo tam ešte máme, je to Trello, ten Messenger, som spomínal, že naozaj na tie jednoduché veci. A potom ešte akože pár takých akože typov pre vašu osobnú produktivitu. Text Expander je aplikácia, ktorá súvisí trochu s klávesovými skratkami. Že keď píšete napríklad maily alebo proste nejaké veci, tak použijete skratku a ono vám to už vloží text. Napríklad ja keď píšem mail, tak napíšem dd, dve slova, dve písmená. Ale mi to hneď napíše dobrý deň. Alebo ďakujem, mám skratku, že dkj. A už mi to napíše ďakujem. A vy si takto úplne super viete nastaviť strašne veľa vecí a potom už naozaj píšete trošku ako mimoženšťan, lebo na tej klávesnici vyklepávate také akože nezmyselné skratky. Ale napríklad, keď píšete projekt a nemusíte si stále, ja som si proste stále pozeral, i čo som sa už naučil organizácie naspamäť, ale dičo a číslo účtu som si vždy musel otočiť, otvoriť a skopírovať. A do tohto text expanderu som dal skratku, že ičo MU, ako mládež ľudce, ičo MU napíšem, ono mi to napíše to ičo. Dic MU napíše mi dičo. Fakturačná adresa, napíšem FAMU, napíše mi celú fakturačnú adresu. Takže vlastne ako keby strašne to potom šetrí čas na také blbosti, keď musíte riešiť naozaj, že kopírovanie diča, to je akože zbytočná práca. Používam papierový diár, akože neviem, ako s tým máte skúsenosť, ale to týždenné plánovanie si robíme v papierovom diári, o tom, keby ste chceli viac pokecať niekedy, tak kľudne sa ozvite. Používam Pomodoro časovač. Pomodoro technika je taká, že sa vám v podstate točia neustále do kolečka 25-minútové bloky, ktoré sú pretkané 5 minútami prestávky. A vy keď si to Pomodoro pustíte, jedna to napríklad aplikácia tasklog.app, tak robím na nejaké úlohe, napríklad píšem projekt alebo robím prípravu na tento webinár, mne to 25 minút odpočítava, potom to zapípa, ja sa 5 minút prejdem a pokračuje ďalších 25 minút. A v podstate tým sa ako keby držíte v behu, že sa sústredíte na tú jednu úlohu a zároveň to máte predkané tými prestávkami. Akože veľmi to pomáha sa fokusovať. Tiež úplne, že odporúčam. Postupy GTD, to je mať všetko hotové. To je proste celý taký systém, to asi teraz preskočím. Brain FM, to je hudba, ale je to hudba, ktorá keď si ju pustíte do slúchadiek, tak oni vlastne robili tými vecami, čo sa dávajú na mozog, tak skúmali, že čo tie jednotlivé melódie spôsobujú v tom mozgu. A vy v tom Brain FM si viete pustiť taký typ koncentratívnej hudby. To ani není hudba, to je skôr melódia. A ona vás dostane do toho stavu flow. A flow je ten stav, kedy vy prestanete vnímať čas a proste makáte. Že prejdú 2 hodiny, alebo keď nemáte práve Pomodoro pustený. A vy ani neviete, ako vám tie 2 hodiny prešli, lebo idete. Takže nepotrebujete niektorí na to asi hudbu, ani ja to nepoužívam vždy, ale keď sa mi niekedy fakt, že nechce, tak a chcem ísť do stavu flow, tak si to pustím. Flow je super vec, asi poznáte ten pojem. Je to proste to, čo ako to ľudia používajú, je ako paralela k zaspávaniu. Že keď chcete zaspať, tak musíte mať nejakú fázu zaspávania a potom tvrdo zaspíte, potom tam máte nejaké medzifázy a potom sa budíte. A tak je to vraj, teda oni tvrdia, že tak je to aj nejako s prácou, že keď sa chcete dostať do toho naladenia, že naozaj tá hlava už je v tej pracovnej úlohe, tak musíte najprv sa do tej fázy dostať. Každý, kto vám zaklope, alebo vám príde notifikácia z Messengeru, tak to je ako keby vás niekto zobudil. Takže to je, vás to vytrhne z toho zaspávania a vy začínate od znova.
proste vyrušenia spôsobujú, že vy sa potom do toho flow nedostanete a vtedy sa proste tými úlohami trápime. Vtedy to proste nejde a nemáte z toho radosť, ale keď máte flow, tak máte radosť z práce. Takže to je úžasný pocit, že proste máte radosť, že robíte. A proste endorfín s tým spojeným, takže akože potom také, že vyhorenie bye-bye, hej, že akože pokiaľ zažívate flow, tak to je taká prevencia trochu aj vyhorenia. Používam zmazateľné pero, ja konkrétne Pilot. Super tiež vec, že keď máte papierový diár, tak proste môžete si tie veci pregumovávať. Používam časovač, ja vám ho ukážem. To je takáto vecička, kde okrem toho, že teraz tam vidíte konkrétny čas, tak sa tam dajú pustiť stopky, ale viete si to prepnúť do takej časovačovej režimu a viete mať tri rôzne časy. Takže tuto si dávam do toho prvého riadku napríklad 8 hodín, že za 8 hodín odchádzam z práce. Takže tam sa mi proste odpočítava 8 hodín. A do druhého riadku si dám, že na aktuálnej úlohe chcem napríklad pracovať 2 hodiny. Tak v druhom riadku mi beží čas odpočítavania 2 hodiny. No a to mi beží a ja to vidím a vidím, koľko ešte budem v práci, kedy môžem ísť domov. A zároveň vidím, keď robím na úlohe, že či musím zrýchliť napríklad, že hops, že ja už tu sedím 45 minút a proste ešte som toho veľa nespravil a už mi zostáva iba hodina 15. Alebo vidím, že to ide fajn, môžem sa s tým viacej pohrať. Proste zase je to niečo, čo mi bráni v tom, aby som sa flákal. Hej. Akože žiadne Facebooky a blbosti, lebo toto mi proste hovorí, že ty teraz robíš na tejto úlohe. A ak s ňou chceš prestať, tak si to stopni. Lebo ak si to nestopneš, tak podvádzaš. Hej. A akože je to taký ten seboregulačný spôsob toho, aby som bol fakt produktívny. Freedom, prípadne Appblock, to sú aplikácie, ktoré vám nedovolia si otvoriť Facebook napríklad. No proste nedovolia vám otvoriť tie aplikácie, ktoré mu zakážete, aby vám dovolil. Appblock je dobrý pre Android, zase robia to Češi. A je to tak, že ja napríklad ráno, keď som vstal, tak som si otvoril mobil a začal som riešiť maily. A neviem čo. Namiesto toho, aby som robil raňajky pre decka, tak som si tam nadefinoval taký scenár, že medzi 6 a 8.30 sa do tých aplikácií nedostanem. A ja proste to aj tak vždy spravím a tam mi vyskočilo také okno, že proste toto je teraz zablokované a už ste sa to pokúsili odblokovať dvakrát za poslednú dobu a postupne si od toho fakt odvykám, že už ráno ani ten mobil nezoberiem, lebo viem, že už tam mám pustený Appblock a proste idem robiť raňajky a dať obživu psovi a sliepkam. A je to ako fajn potom. A poslednú vec, čo mi veľmi pomáha, sú slúchadlá s potlačením zvuku. Teraz mám také tie klasické štuplové, ale sú také tie veľké, ktoré ak používate, už som tu videl, že používate niektoré. Tieto majú takú funkciu potlačenia okolitého zvuku, že proste naozaj vám púšťajú akoby ticho do uší. Neviem, ako to presne funguje. Ale v zásade jeho dôsledok je, že keď mi tu kolegyňa príde do kancelárie, tak ja sa stále lakám. Lebo ona stojí pri stole a ja vôbec nepočujem, že prišla, že na mňa niečo hovorí, iba zrazu sa otečím a ona tam stojí. Ale zase akože úplne vás to zbaví tých okolitých zvukov. To znamená, že ak si do toho pustíte Brain FM, pustíte časováč, tak akože makáte. Dúfam, že neznem príliš nadšine, lebo keď toto rozprávam svojej žene, tak ona nechápe, že ako môžem o tomto takto rozprávať a nebaviť sa s ňou o iných bežných témach, ale proste to sú veci, ktoré mám strašne rád. Trochu som to zrýchlil, lebo je dosť hodín, tak som to chcel akože urýchliť, ale toto som vám chcel úplne akože povedať. To som si povedal, že ak nič iné, tak toto, tieto tipy by som chcel rád s vami pozdieľať. A úplne také z mojej strany, že takmer posledná vec je, že ak by ste chceli viac o tej práci na diaľku, tak sú také rôzne knihy, ktoré sú vysoko predajné, ale ja som si prečítal jednu, ktorá ale není z tej kategórie vysoko predajných. Skúsim vám ju iba zozdieľať ako vyzerá tá obálka. Tá publikácia je z roku 2012.
Dali ju dokopy, Mišo Martoch, ja fakt neviem, kto to je. A je fakt, že 8 rokov stará a je o práci na diaľku a je, že super. Sorry, že vám to teraz tak preskakujem, ale... ak by ste chceli pozrieť, on sa to dá asi niekde stiahnuť, je to práca na diaľku.cz, tak oni tam majú nejaké free e-booky, tak kľudne akože tam nájdete, že všetko. Na to, že tá kniha sa ani nepredáva, čo je asi škoda. Respektive dá sa stiahnuť, lebo je platená z európskych fondov, ak som to dobre pochopil, tak tam je proste kopec vecí, ako robiť prácu na diaľku efektívne. Dobre, ja asi končím za seba. Kľudne poďte s vašimi komentármi k téme a vašimi vecami, ktoré máte radi pri zvyšovaní efektivity a produktivity a riadení tímu. Ďakujeme veľmi pekne, Peťo, za túto prednášku. Myslím si, že bola naozaj prínosná a že ja osobne sa k tomu vrátim neskôr, keďže zaznelo tu veľa vecí, ktoré mi určite pomôžu. A prvé, čo spravím, je asi, že si dám Outlook na offline. Neviem, či sa dostanem hneď k dvojitému časovaču, ale aspoň niečo. Už mi kolega aj písal, že na aký tento nástroj prejdeme, tak som vravala, že asi na telefonáty. Ale bola by som rada, keby aj ostatní poviete možno, že ako to vy vidíte alebo že čo si odnesiete z tohto webináru. Tak vám dávam slovo. Tak ja za seba, že my sme začali používať Trello a vlastne teraz naši mladí z organizácie začínajú na sebe pracovať a budujú si svoj tím. Tak som im Trello ospievala, že aké je úžasné a že majú začať. A kým mám teraz povedať, že sa majú zmeniť na Trello, tak... Ale zaujíma ma tá spätná odpoveď, že prečo ste to zmenili? Iba kvôli tomu, že tí mladí ľudia sa na to inak pozerali, bolo to pre nich priateľskejšie? Alebo aké dáte nám to odporúčenie, že máme zostať v Trello? Alebo ako to vnímate toto všetko? No podľa mňa... Dúfam, že ľudia z Frelo toto nepoužívajú, ale ja si myslím, že Trello je oveľa ďalej ako Frelo. Takže Trello je lepšie. Aj akože po všetkých stránkach. Akože vie dávať termíny k podúlohám. To napríklad Frelo nedokáže. A je to strašná nevýhoda. Ale je tam jeden rozdiel, že my si za to platíme, za to Frelo okolo 450 eur ročne. A Trello stojí pre jedného človeka okolo 150 eur ročne, čo je ako keby menej. Lebo vy z toho systému fakt vyťažíte aj z toho Trella najviac, keď máte tú platnú verziu. Lenže Trello má licencie na počet užívateľov. A my keby sme tam chceli dať 5 ľudí, tak nám tam proste nastupuje tá suma na 700-800 eur ročne za to Trello. A to už je proste masaker. A Frelo to pochopilo, oni to majú tak, že vy tam máte neobmedzenie užívateľov. To znamená, že akoby zaplatíte necelých 500 eur za ten systém na rok, ale môžete tam mať 30 ľudí a môžete tam prizývať proste ľudí z iných, môžete tam partnerov prizývať, ktorí s vami na ničom robia. Ale v zásade aj tá bezplatná verzia Trella je podľa mňa super. A ja si myslím, že pre mladých je o kúsok vhodnejšia, pretože je taká hravá. To Frelo je také veľmi... Ako ste tam videli, že tam ide o tie checklisty a je to také lineárne, ale to Trello je fakt, že keď si vymakáte tie jednotlivé stĺpce, tak tí ľudia sa s tým hrajú, že ich to môže baviť. Takže ja by som zostal akoby na Trello, len keby ste chceli ísť do platenej verzie, tak to by ste sa asi nedoplatili, ak je vás viac ako 5, hej, že to už je potom masaker. Áno, my sme v bezplatnej verzii. Mm. Ďakujeme. Máte ešte nejaké podnety alebo otázky? Ostatní? Ja pozdravím aspoň Jozefka akož z Depolu. A som sa pripojil kvôli Peťovi, lebo viem, že Peťo je veľmi usporiadaný človek so systémom a presne kvôli tomu som sa chcel pripojiť, že počuť, že ako on funguje a vychytať
tie dobré veci a zlé veci. A vždy je to neustála práca na zlepšovaní sa na sebe, ale aj v týme celkovo. A my sme na 365 a je tam presne, ako Peťo vravil, že kopec možností, ale zároveň aj kopec zádrhelov a ako keby tá zmena je postupná. Ale teším sa, ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavý čas. Jozef, ty ako motivuješ ľudí, aby posledne používali tú 365 a všetko to, čo ponúka? Vieš, my sme najskôr sme mali veľký problém so starým mailom, takže všetci sme boli šťastní, že sme konečne prešli na nový mail. A potom kalendár sme vlastne používali už v Google, tedy sme to mali vnorené v Gmailových kontách. Takže tam bol ten prechod pomerne prirodzený a to je veľmi užitočný nástroj samého sebe. A potom ja som začal úlohy hádzať do pleneru. To je v podstate obdoba Trella alebo Frella. Tiež je to skôr k Frellu ako k Trellu, že nie je až taký prepracovaný, ale akože zatiaľ postačujúci. A tým, že sa to vlastne všetkým automaticky zobrazuje, že sme v jednej sieti, tak to ľudia dostávali do mailu, tak akože prirodzene na to začali nabiehať, že to tam majú a že si to tam usporadujú a snažíme sa tak navzájom posúvať. Že teraz sme hľadali dobrovoľníka a sme si našli, ktorý by nám trochu pomohol s tou 365-kou, že možno ešte do toho vložiť viac tej schopnosti, ale aj pri kalendároch, aj pri tomto pleneri, aj pri iných veciach väčšinou ideme svoj pomocou, že kto sa v tom dostane najďalej, tak je ten, kto potom odovzdáva tú múdrosť späť do organizácie a povie, že toto sú tie vychytávky, ktoré nám fungujú a ktoré sa tam dajú robiť a ukáže to ostatným. A tým si SharePointy a tieto OneDrive, to je celkom prirodzené, že ľudia do toho celkom nabehnú. Super, to je super, no. Akože pre mňa je to najväčšia výzva, presne toto, akoby tá motivácia v tom používaní tých nástrojov. Treba tie staré dostatočne pokaziť, aby neboli dosť funkčné a v tom prípade aj motivácia príde. Tak môžem. Mňa by ešte zaujímalo, že hovoril si, že používaš papierový diár. Tak toľko technológií, Google Calendar, Trello, Frello a ešte ten papierový diár. Akú má tú pridanú hodnotu ten papierový diár? Ja používam diár od Franklina Coveyho. To je kategória sama o sebe. To znamená, že to je takáto bucla, hej? Že takáto veľká. Toto je papierový diár, keď tak. Ale ja ho používam na to, že keď si robím ten týždenný plán v piatok, tak ja si vždy prepíšem, aby som neprepisoval do nekonečna veci, lebo to je strašne dlhavé. Vždy si prepisujem iba týždeň vopred do diára proste ten plán, že čo mám robiť. A ja si tam akože tú timeline klasickú, tu mám nejaké veci na poznámky a mne to pomáha na to, že si triedím myšlienky. Takže naozaj je to čisto o tom, že ten papierový diár používam na to, že ja mám síce v Google kalendári tie jednotlivé veci, ale ako ich v priebehu tých 10 minút prepíšem do toho papiera, tak už rovno rozmýšľam, že OK, tuto mám stretnutie s týmto človekom, nepotrebujem tam ja čas na prípravu, a ak ju potrebujem, kam si ju dám. Že je to už skôr taký, že proste tam ten mozog funguje trošku inak, keď to píšem, a inak, keď to dávam do toho elektronického systému. A k tomu to mi pomáha. By som mala aj ďalšiu otázku, to by sme otvorili zase tému. My máme 15-ročné deti a ja som im chcela kúpiť, že motivačný diár, alebo riešim, že či žurnál. A otázne je, že či to zvládnu tie deti používať, či to je na nich tak psychicky ešte, že to budú vedieť nad toho pridanú. Ja tu mám obi dva, ešte aj dole. Má to deti, sorry. Došli sem deti. Ale neviem, kľúče. Že ja by som s tými papierovými diármi u tých detí akoby začal. Že naozaj ten proces toho triedenia myšlienok dávaním toho na papier je super. Že akoby
ja som strašný fanúšik toho papiera. Takže ak aj nie na DR, tak napríklad na to, že mám úlohu a idem robiť myšlienkovú mapu na papieri. Ale aj na učenie sa. Ja som sa napríklad celú strednú aj vysokú školu učila tak, že som si v podstate prepisovala poznámky a ako som si ich prepisovala, tak som si ich ako keby ešte triedila a v podstate tak týmto spôsobom som sa učila. Ak teda môžem využiť čas, lebo intenzívne to riešim už možno od septembra, ale nemám spätnú odpoveď sama v sebe. Viem, že ten žurnál stojí trošku viac ako ten motivačný. A ten žurnál som nemala nikdy priestor, kde pozrieť, že splní mi tú úlohu aj ten klasický motivačný od Icon Academy, alebo ten žurnál má nejakú pridanú hodnotu. Keby ste chceli, môžeme sa stretnúť, ja vám ukážem aj motivačný aj žurnál. Motivačný je atraktívny vzhľadovo, akože pubertiaci asi by sa im páčil. Žurnál je super v tom, že má komunitu na Facebooku, kde tí ľudia si ako keby aj radia a dávajú si tipy, ako pracovať s tým časom, s tým diárom a tak ďalej, že už je to viacej o komunite. A ešte dokonca aj ten žurnál má viacej pod úrovni. Akože ja by som išiel skôr do žurnálu. Akože že motivačný diár je fajn, ale je to ten typ diára, ktorý nájdete v Martinuse a predáva sa na desiatky a na stovky, lebo je strašne pekný. Ale on veľmi není úplne plánovací. Akože on má veľmi aj obmedzené tie políčka. Akože keď chcete tie decka učiť plánovať trochu, tak by som išiel skôr do žurnálu, než do motivačného. Ale to by som asi musel poznať vaše decka, že ako sú oni úplne nastavené. Nechcem to rozoberať, aby to nebolo najdlhšie a krátkosti. Tak sú to 15-ročné deti, ktoré sa začínajú učiť. Doteraz ani nepoznali žiaden motivačný, ani žiaden DR. A myslím si, že prvý... Už som s nimi na tú tému rokovala, že či o to majú záujem, tak bolo také, že... Čiže my sme v pozícii, že treba ich to naučiť a ukázať, že to je možné. Môžem vám napísať a môžeme si zavolať niekedy k tomu, ak ste s tým OK. Super, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či ešte ostatní majú niečo k tomu, alebo že by chceli to nejako uzatvoriť. Vidím, že Marek si zapína mikrofón. Ja budem mať až tri veci, hej. Ako prvé, rovno poďakujem za ten tip nájsť si aplikáciu na blokovanie tých aplikácií, lebo akurát pred týmto webinárom mal som strihať video a akurát som si hovoril, jo, dneska to veľa budem mať, dneska neviem, či nespím. A pristiel som sa pri tom, že swipeujem na Instagrame, hej. Takže, hej. Akurát, že zadarmo sa tam dá urobiť, ty vole, no tak... Neviem, či je taká rýchla alternatíva do Google App bloku. Akože tam to nie je drahé, myslím. Je tam nejaká platná verzia, ale ona je, neviem, koľko za to chcú. Ja si nebudem platiť akože na nič, hej. No. Druhá vec, ja som si akurát kúpil aj taký diárik, hej, želámky, lebo však idem po Tesku, idem na oslavu, no čo kúpim kamošovi, hej, no tak rovno sebe som kúpil. Gumovacie pero je dobrý nápad, to tiež sa neviem, to sa mi zíde. Možno aj tu málo priestoru zas na také voľné poznámky, že tie termíny, ale koniec koncov, čo mi bráni si písať aj proste dokoľvek časom, hej, čiže takto som len tak ukázal. A tretia vec je na Larus Juventy, že našiel som na Facebooku taký dosť obširný rozpis tých webinárov, že či sa dá napríklad na mail posielať rovno dopredu nejaké formuláre o tom, že ktoré webináre sa u vás Juvenke robia. Mm-hmm. Jasne, určite môžeme vám posielať, nie je problém. Sme radi, že máte záujem. Super, Marek, kvitujem Lami. Hej, tie diary papierové niekedy majú proste to obmedzenie toho priestoru, ale tak to akože, oni sú doplnkom, akože hej, že to není, málo kto to používa ako hlavný nástroj. A okrem Upblock je ešte, že Freedom aplikácia,
Ona je na počítač, aj na Android, aj na iOS, myslím, systémy, ale tiež neviem, ako tam je s tými platenými a neplatenými verziami. Akože, len tie aplikácie sú super, dokonca oni majú aj takzvaný, že tvrdý režim, a ten tvrdý, lebo vy viete vypnúť tú aplikáciu, vynútiť zastavenie tej aplikácie, ale sú tam aj tvrdé rezimy, kde proste dáte taký prístup tej aplikácii, že vám to nedovolí spraviť. Akože nedovolí vám ju napríklad odinštalovať a tak ďalej. Akože to už až tak nepoužívam, lebo niekedy sa stane, že to potrebujem pozrieť nejaký mail práve v tom čase, tak si ju proste vypnem, ale sú to super aplikácie. Že, oni vám dokonca umožňujú aj to, že konkrétne webové stránky zablokovať. Že ak chodíte napríklad nielen aplikácie, ale aj keď máte proste chodíte na neviem, topky, denník alebo čo, pozerať minútu po minúte, lebo či sa svet nezmenil za tých 5 minút, tak vám proste umožňuje zablokovať konkrétne weby, aby ste, akože vám vypíšu, že užite si voľný čas alebo sústredte sa na to, na čo máte a je to fajn. No? Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, už máme pol osmej. A chcela by som iba upozorniť na to, že tento webinár bude dostupný aj na Facebooku Juventy, čiže ak budete mať ešte nejaké otázky alebo niečo, tak môžete pokojne aj do komentu napísať, Peťo vám určite odpíše. Alebo potom, ako spomínal, že môžete aj jemu napísať, prípadne mne a ja mu potom prepošlem vaše otázky, ak by ste ešte chceli, ak by ste sa ešte niečo chceli spýtať. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť. Peťo, tebe ešte raz veľmi pekne ďakujeme za to, ako si sa pripravil a ako si to realizoval. Pekný večer ešte. Dovidenia. Ďakujem. Keby čokoľvek, tak sa mi ozvite. To je téma, ktorú mám strašne rád. Ďakujeme aj my za všetky rady. Ďakujem. Ďakujem. Pekný večer. Čaute.